Vitajte pri sobotnom volebnom špeciáli Dobrého rána. Moje meno je Zuzana Kovačiš Hanzelová a dnes je tu opäť zástupca šéfredaktorky aj náš komentátor, kolega Jakub Filo. Ahoj. Ahoj Zuzka. Dnes spustíme laťku hlboko, budeme hovoriť o bitke expremiéra Matoviča s exministrom Kaliňákom, o žalobe prezidentky Čaputovej na Roberta Fica, ale aj o tom, že Maroš Žilinka už prestal rešpektovať aj ústavu. Začíname. Jakub. Čo je? Dneska to bude nedôstojné. Tak ale nie našou vinou, si myslím. No to teda. Kaliňák, mafián. Mafián, Kaliňák. Chod do prdele, zlodej. Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Dá sa vôbec tento týždeň riešiť niečo iné ako bytka Matoviča s Kaliňákom? A podľa mňa sa nedá, lebo a ja som až do stredy chodil v podstate po redakcii a všetko som povedal, že počúvajte, že do tých volieb sú so tri týždne, že nie je to nejaké nudné, hej, že proste nič výrazné na zrazu. Prišiel Matovič a spravil to úplne programovo, úplne cieľene, v zásade s jasným zámerom. Podarilo sa mu dosiahnuť to, čo, čo plánoval, dokonca možno ani sám to neplánoval takto, ako, ako sa, sa mu to podarilo. A je dôležité si to rozobrať a porozprávať sa o tom, a, lebo, lebo Matovičovi sa podarilo presadiť tú agendu a ja zase nesúhlasím s tým, že by sme mali nejakým spôsobom že výrazne ignorovať to, keď sa niečo takéto deje. To asi nie, ale ty si myslíš, že on si tam prišiel pre tú bytku? Lebo to vyzeralo, že aj jeho ja trošku prekvapilo? A nemyslím si, že tam prišlo pre bytku, a to nie, ale a to, že mal nainštalované vo vnútri auta kameru, mal ju presne spôsobom tak, aby ho zaberala, o, tak ako predpokladal, že tam dôjde k nejakej, nejakej konfrontácii. Hej? A stačilo by úplne, úplne slovné, slovnej, ale to, že nakoniec v zásade tí, tí smeráci mu na to nabehli, kari nejak s tým, ako sa volá, Gluk. Uh, gluk. Uh, mu, mu na to nabehli, tak uh, si myslím, že Matovič bol na konci dňa veľmi šťastný že to takto vypálilo. Hej, lebo podarilo sa mu preraziť určitý sklenený strop uh, toho, že, že uh, v zásade on je ten, ktorý verejne konfrontoval Smer a Kalináka a Fica s nejakými vecami. Neviem, myslím, že to bude mať takýto efekt, lebo to, čo sa mu podarilo rozhodne je pre, preniknúť do všetkých bublin, že možno aj voliči, ktorí úplne by si ho nepozreli, tak toto už zachytil teda naozaj na každý. To sa mu podarilo, ale či práve nie v tom nesprávnom zmysle. No, to sú dve, ale rozdielne veci, lebo ja dnes, alebo tá teda pred som zdôrazňoval to, že, že, sa mu to podarilo. Hej? To sa vlastne do, doteraz z kampani sa nikomu nepodarilo spraviť vec, ktorú v zásade zaregistruje takmer každý volič. Hej? A Matovičovi sa to žiaľ Bohu opäť podarilo v nejakých diskusiách sa to prirovnávalo trochu tomu jeho pamätnému videu Skán, ale je to, má to proste úplne iný charakter a, a podobne a aj ten výsledok bude iný, ale v tom, že vlastne ako keby vo, vo, vo všetkých hlavných televíznych správach všetky dôležité médiá o ňom hovorili, všetky bubliny o ňom hovorili, tak týmto sa mu podarilo splniť ten cieľ. Hej. A teraz presne druhá, druhá rovina je tých efektov, aké to môže splniť. On trochu veril a dúfal, že, alebo stále dúfa, že to bude mať podobný efekt, ako malo Khan v 2020. Hej? Že teda sa mu vlastne ako keby dostať na čelo a obsadiť tú pozíciu bojovníka proti Ficovi, lebo podľa mňa Matovič veľmi správne identifikuje, že tieto voľby, popri tom, že majú kopec iných emotívnych nábojov, ako to, že nechceme chaos, nechceme starých politikov, chceme budúcnosť a, teda, a teda, tak tým, že Robert Fico je opäť na čele prieskumov, tak jednou z tých veľkých nevypovedaných emócií, ktorá funguje práve v tom, u toho demokratického voliča je práve to, že nie je Robert Fico. Hej. A, a Matovič opäť hrá na túto emóciu Mm, veľmi dobre mu to fungovalo v 2020. a snaží sa pasovať do tejto role. Bol väčšie to replikovateľné znova, niečo také, ako bola to video v Kán. A inak podľa mňa to nebolo len video v Kán, lebo ak si pamätáš, on mal pred voľbami také video, ktoré ja som si pozrel a bolo to strašne zlaté, kde sa tá jeho dcéra pýtala otázky svojho otca, vraj to teda vymyslel Jožo Pročko. A to podľa mňa bola kombinácia tých dvoch videí, lebo tam bol taký veľmi sympatický, ako on sa tak láskavo s tou cerou rozprával, strašne to bolo milé, takže to bola asi kombinácia. No, tri uh, momenty mám z toho videa. Teraz. inak bolo ukázané tri. Inak som ukázala tri. Prvé, ktoré ma pobavila, na ktoré ma upozornila Kristýna Tormová, je, že jediná časť toho videa, kde sa teda byl Kaliňák z Matovičov, alebo Matovič s Kaliňákom, alebo už kto, ako to nazveme, bolo, keď sa Kaliňák spýtal pri otvorení toho okna, že prečo parkujete na chodníku. Prečo parkuješ? Parkuješ, ty oni, oni týkajú. Týkajú, no? uh, Tak to ma rozosmialo, lebo ja neznášam ľudí, čo parkujú na, na, chodníku. Tak s tým som sa vedela jediným stotožniť. No, uh, ale uh, trošku mám obavu z toho, že hoci nechcem preceňovať e, túto udalosť a myslím si, že ja osobne si myslím, že to nebude nejaký určujúci moment volieb, tak sa trošku bojím, že už sme tak naozaj nízko, že to, čo to spôsobí, nie tak ani, že či to ovplyvní voľby, ale že ľudia sa budú márovať proste na ulici. Hej. A teraz nemyslím, že by sa nejako hromadne začali mlatiť ľudia, ale že na nejakých volebných mítingoch alebo proste na nejakých takýchto akože akciách sa môže stať, že Možno aj nejaký novinár dostane do držky. Alebo že proste bude pre ľudí menej tabu, akože riešiť veci ručne, stručne, lebo veď aj oni to tak riešia. Hej. Tak trošku sa bojím, že čo to spôsobí tak plošne medzi ľuďmi, že či už nebude teraz normálnejšie sa akože pobiť za nejakú vec. Ja tieto obave rozumiem a zároveň treba absolútne odsúdiť akékoľvek fyzické násilie. Ako to aj spôsob, akým tam v podstate vystupoval Kaliňák a, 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 ten ďalší kandidát smeruje proste absolútne, absolútne nepristojné. Ale ako to sme mali aj v 98. Aj potom bolo fyzické násilie v parlamente, naťahovačky, facky a to, že ako keby, že nie je to niečo nové. Hej. A možno to dnes vnívam, máme oveľa citlivejšie, pretože tá celospoločenská ale nálada je oveľa vybičovanejšia a preto môžeme dôjsť k tej skrátke, že keď teraz politici budú robiť a, a, takéto činy, tak a, b, budú legitimizovať násilie. A bol by to problém, keby... A, treba si stále uvedomiť, že, že teda sme v horúcej časti kampane a samozrejme to správanie je nepristojné. A keby bolo pokračujúce, tak a, vtedy, vtedy to je problém. A, a, a teraz trochu zniem, ako keby som to to zľahčoval, to vôbec nechcem, len, len ako keby zase, zase by som nerád úplne, že zvýrazňoval ako keby to, čo sa tam udialo. Oni obaja sú skúsení politici, obaja sú veľmi skúsení marketéri, zvlášť Kaliňák s Matovičom, hej, to si treba proste ako, treba mať na pamäti, že kto sú to, hej, ako majú skúsenosť s médiami, ako s nimi vedia chodiť. A veľmi dobre vedeli každý jeden, o čo v tej situácii ide. Hej to, že sa tam prišmetroval nejaký gluk a presne bolo vidieť, ako sa on vlastne na tom videu, to je strašne dobre vidieť, ako sa on vnútorne hecuje, kým sa vlastne ako keby odvážil k tomu a takú voči Matovičovi, je podľa mňa ako keby nezamýšľaná vec a keby mohol Kaliniak s tým niečo spraviť, tak mu v tom zabráni, podľa mňa dokonca. On He? inak vyzeral, že aj má nejaké skúsenosti s boxom. Áno, no, áno, prišlo. áno, to hej, ale, ale... kým by tam on nebol a celá je to naťahovačka medzi Matovičom a Kaliňákom, tak by to trebalo obrať, obaja vedeli, v čom sú obaja vedeli proste, o čo, o čo, sa tam hrá. No he? dobré, ale však my teda obidvaja poznáme Roberta Kaliňáka. Ja som s ním robila teda dlhé roky ako novinárka. A poviem ti, že nikdy v živote by som netypila, že sa pôjde po Bizmatovičom. Ale on sa nešiel byť s Matovičom. On šiel Matovičovi, uh, on šiel konfrontovať Matovičovi a zobrať mikrofón. Hej? To, že sa tam naťahovali štýlom tak, že Matovič odstrčil Kaliňáka nohou. Hej, aj tak by... odstrčil, to je také láskavé slovenie, Proste ho kopol. Áno, len je, je, kop a kop. Hej. A teraz znova, ja to nechcem relativizovať. Hej, len ako chcem len upriamiť pozornosti na to, že tí dvaja muži vedeli, že sú v kampani. Hej, a je iné, keď niekto proste s rozbehom dá, dá, niekomu kopanec do hlavy hej, a iné je, keď niekto pri naťahovaní o objekt niekoho proste postrčí nohou. To, čo spravil Gluk, to bol jasný akože fyzický úder, a, ale ako keby konanie Matoviča s Kaniakom akokoľvek je odsúdenia hodné, proste bolo v zásade naťahovanie sa o mikrofón. A Kali je bratislavský chlapec. Akože... A však ja nehovorím, aj. že sa nikdy s nikým nepobývalo, ja to ja neviem, či sa bežne bratislavskí chlapci bijú, ja takých nepoznám, ale, ale proste ale by som to netypla, že ale sa to takéto to niečo To víš, že na jeho štýle takého toho komunikovania, hej, proste veď si, si, si ako on, ja ho mám v hlave ako fajči tú, tú cigaretku a rozpráva ti proste tie, tie svoje omáčky, hej. a to je presne ten, akože, že chlapec z Petržalských výklenkov. On inak nie z Petržalky, že tam? No, je? akože z Bratislavských to výklenkov. To je inak fun fact, my sme chodili na rovnakú základnú školu s Robertom Kaleňákom na Bajkalsku 20. Dneska to je teda už uh, Čapkova, respektive nejaké to súkromné gymnázium, Prvá čo súkromné bolo predtým Čapkova. A tá sme chodili, čiže my sme vlastne ako keby v rôznych časoch, lebo on je teda výrazne staršie odo mňa, ale vyrastali sme na rovnakom sídlisku v Ružinové pri zemnom štádione. Tak to len ako fun fact, že teda není z Petržalky. Hey, <laughs> mohlo hej, zdať. Tak akože že prvé výklanky boli asi v Ružinové, nie v Petržalke. <laughs> hey. No ale veď aj, aj, tá jeho minulosť, akože uh, Steven Kofi a motania sa a okolo rôznych polomafiánskych skupín a tak Ako ne, Neprekvapilo ma to. Nepoznali sme ho to, ale že by ma to prekvapilo, vôbec nie. Hm. No inak, keď si už spomínala tie 90. roky, tak vlastne máš pravdu, že uh, počas mečiarizmu toto bolo husté a vlastne tie babky, demokratky na tých pasienkoch, kde chodili na tie, uh, tie mítingy Vladimíra Mečera, kde on rozprával všelijaké ľudové vtipy, tak oni boli pripravené sa naozaj byť za Vladimíra Mečera, bolo to dosť husté. Uh, tak asi hejno, že vlastne si musíme len pripomínať stále tú minulosť. Ako skôr treba jasne vysvetľovať, že o čo tým ľuďom šlo a treba jasne povedať to, že oni si takto naozaj predstavujú aj výkon tej politiky. Hej. Že, že to, že sú schopní ako keby provokovať, porušovať pravidlá, Vtipné je, že Matovič v 2020 brutálne kritizoval progresívne Slovensko, keď chodilo protestovať na, na, protesty LSNS a znova o, o tom, čo robilo vtedy progresívne Slovensko, si môžeme myslieť svoje, ako si tým vlastne pokazili kampaň. Ale dnes Matovič vlastne spravil to, to isté a ako úplne, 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 bez zamby. A na druhej strane proste Kaliňák, ako veď on ukázal, že chce zobrať spravodlivosť do vlastných rúk, hej, je to, čo tam všetko legitimovať, že čo tu stojíte na chodníku, Veď mali zavolať na ňu, na ňo slaku policajtov. Takže... Čak tam inak boli aj policajti, no inak to je ten druhý bod, ktorý som chcela povedať, že... Tretí už. Tak. Parkovanie na chodníku. Dobre, dobre, <laughs> dobre. Zle počítam. Tretí. Ten policajt, že to bolo sympatické, on bol teda mestský policajt, nebol štátny. A vieš, že to vždy býva, že to si tak občania už uh, podľa mňa 30 rokov tradujú, že a mestský to nie je policaj, že majú teda nižšie právomoci. A ja som teda bola ešte asi 7 rokov dozadu svetkom, ako som zavolala mestskú policiu na nejakú takú mládež, ktorá o 3. ráno u nás vykrikovala na námestí a proste pili tam a boli potužení. A tie decka začali tým policajtom nadávať, že ty si len mestský policajt, čo mi to ty budeš hovoriť. No a tak a zrazu vidíš mestského policajta, on bol teda z tej pohotovostnej jednotky, ktorý veľmi slušne, ale rázne zakročil a zastavil to. A bolo to sympatické, nie? A bolo pozitívna poznámka na Bratislavskú mestskú policiu, že ona pri tom množstve verejných akcií naozaj má veľmi dobre vytrénovaný tento antikonfliktný tím, hoci videl som príslušníkov tohto antikonfliktného tímu počas dúhového prajdu vytiahnuť z námestia názročných Ukrajincov a dávať im fúkať, takže ako veľmi by som bol v týchto hodnoteniach Um, má to limity proste, ne? Akože, akože má uh -huh. to, to, limity. Na druhej strane, ako keby, veď, uh, ako má tu válo si tiež na tom trošku akože sa, sa zviezol. Ale uh, ako môže auto takého veľkého typu parkovať na chodníku a policia nič nespraví? A tak on ho tam iba pristavil to, a hneď nie, nie, začal, nie. vieš, že ono on sa to on dozrýchlo bol, bol na chodníku. Hej? Proste vidím také auto, ktoré na námestí, ktoré mesto považuje za výkvet svojej, svojej zóny a teraz hrazu prifrčí auto a to ani nebolo 4x4, to je ešte niečo viac. Hej, a tam je dokonca niekde zástavka. Tak ako prvá vec, že policajt príde, že pán vodič, čo tu robíte? Hm, to je inak vidno, že ty veľmi neriešiš parkovanie, lebo ja viem, že to niekedy trvá hodiny, keď zavoláš, aby prišli a riešili nejaké auto. Ja chodím na bicykli, aby som vôbec nemusel všetky tieto okolnosti riešiť. Lebo... <sík> no <sík> to je ja ja to... len, že proste nie je to také jednoduché. A asi to možno chvíľku zle vyhodnotil, lebo ja si zase viem predstaviť, že keď si mestský policajt a vidíš teda ex premiéra, tak ako trošku máš s tým problém, že či máš zasiahnuť alebo nemáš zasiahnuť. A hlavne ich úloha ich úlohou bolo ako keby zasahovať v momente, kedy je konflikt eskalovaný a nevytvára ten konflikt. Hej. Matovič by spravil škandál, keby v momente, keby tam za ním prišli a, a začali ho riešiť. Válová progresívna polícia šikanuje konzervatívnych politikov, ktorí chcú bojovať proti mafiánskemu smeru. Skvelý skvel, skvel by to bol narratív. No ale vlastne v zásade len dochádzame k tomu, že ten Matovič tým svojim konaním ako nemá šancu zopakovať úspech z roku 2020. Hej. Ale v zásade s tým, čo chcel dosiahnuť, nemohol, nemohol v stredu neúspieť. On inak na postojiť večer predtým hovoril, že zajtra ráno začnem kampaň. No, uh, no a ešte mám teda predsa len štvrtý bod, aj Fia. keď som povedne hovorila tri. A to je, že ja som totiž to pôvodne, keď som videla, že sa tam pobili, si pustila stream nie Igora Matoviča, ale smeru SD, smeru SSD, aby som bola presnejšia teda posledné mesiace. No a tam bola tá kamera vlastne na ten pultík na Robertoj Ficovi a bolo to extrémne zaujímavé sledovať ho vlastne. Brutálne, brutálne. Že on vlastne sa ani raz ani neotočil, že ako keby mu to ani nestálo za tú pozornosť. Pre, presne to som včera hovoril v redakcii, že Fico ako, ako reagoval, brutálne. Zaujímavé, no a zároveň, že ten Kaliňák sa ho spýtal, či to môže ísť vyriešiť. On mu vlastne prikyvol, že hej. No tak akože musíš sa svojho bosa spýtať, že či môžeš. A potom, keď už teda ten Matovič odchádzal, tak sa pýtal toho Richarda Takáča, že čo už je preč a kde je teraz. A, tak, a vlastne sa ani raz neotočil a bolo to zaujímavé. Presne tento moment som si všimol, ako Fico celý čas tam stál. Musí to byť ako keby, že veľmi veľká dávka sebaovládania a naučená a a to opäť raz len dokazuje, že ten Fico má veľmi dobre zvládnuté ako keby tie, tieto veci, hej, dokonca ako aj, aj tu, aj tu uh, seba, seba kontrolu. Ako neviem vyhodnotiť, aký to, toho bude efekt, hej, ale ako odporúčam každému, ak máte možnosť, tak si, tak si to presne pozrite. Ako ten Fico, Fico reagoval, ako mal v zásade všetci ľudia v tom smere Čakali, čo ten Fico spraví, Kalína sa ospýtal. spýtal, ako, ako veľmi zorganizovaná skupina. Hej, to je, to, je, to je veľmi zaujímavý moment. Mám taký pocit inak, že najsmutnejšie na tom je to, čo sme rozoberali vlastne aj v minulej, v minulej sobotnej našej chvíľke poézie a to, že vlastne vôbec neriešime tie podstatné témy, že sa tu nejako stále zmietame v tomto. Um, a zároveň ešte vieš čo? Um, toto obletelo celé Česko, predpokladám, že už to bolo aj v Maďarsku, aj v Polsku, v celej V4, že je to vlastne aj hamba pre Slovensko. Hamba to je definitívna, ale ako každá krajina má svoju hambu, o, ako netvárme sa, že, že podobné veci sa nediejú aj niekde inde, ale správne si povedala, že vlastne neriešime to, čo je podstatné. A veľmi zaujímavý moment dále je, že vlastne počítal to, to kolega uh, Mišukatuška, Katuška, že aj z ľudí, že z ľudí, ktorí deklarujú ísť uh, od dva týždne voliť, stále polovica ľudí nie je pevne rozhodnutá koho. Čas z nich nevie, že čas z nich nie je rozhodnutá vôbec a čas z nich, aj keď deklarujú stranu, ktoré asi dajú svoj hlas, nedeklarujú to tak, že ich ho dajú na 100%. A títo ľudia sa veľmi málo rozhodujú podľa nejakých ako keby, programov, sympatíku konkrétnym osobám alebo riešeniam, častokrát sa rozhodujú podľa finálnej emócie posledných dní, posledných hodín a mnohí z nich sa rozhodujú priamo vo volebnej miestnosti. A žiaľ Bohu, tým ako tá, ten verejný priestor zdivočel, tak, tak ako keby prestáva byť priestor na debatu o tých riešeniach. Ja nehovorím, že by nemala byť, je veľmi dôležitá, a je, je veľmi, veľmi podstatná, ale pre, tí, pre tú časť toho publika, pre ktorú je podstatná, tak tí ľudia si tie informácie vedia nájsť hoci ťažko a už sú oveľa viac rozhodnutí ako, ako ten zbytok. No, čo ma privádza k tomu, že sa ozvali aj psychiatri, ktorí sa naposledy ozvali, inak za mečera, myslím, v 98. No, no. A teda k predvolebnej kampanii povedali vo svojom otvorenom liste aj to, že teda, aby ľudia nepodliehali tomu rozdeľovaniu a nejakým týmto emóciám, o ktorých hovoríš a aby boli obozretní voči klamstvám a nejakomu umelému byčovaniu tých emócií, len to sa vie ľahšie napísať na takýto no. otvorený list ako urobiť, nie? Tak určite, no, veď aj, aj na mňa plývajú emócie, hej, a ja by som rád videl, ako oveľa viacej, oveľa radšej by som videl nejakú pozitívnu emóciu, hej, nejaké že ako zrazu niekto vystúpi a povie, že tu my dve, tri strany deklarujeme, že toto odmietame a pôjdeme spolu, aby sme, ja neviem, bla bla bla. hej, alebo, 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 proste nejaký typ o, nádeje a, a podobne. A ten prvok tých psychiatrov je veľmi zaujímavý v tom, že oni síce nie až tak jasno ako v tom 98., ale ako v zásade medzi riadkami sa dá čítať, že ako skúsili spraviť ten krok, že tak ako nevolte konšpirátorov, nevolte bláznou a skúste si tam nájsť niekoho pričetného. Tá psychiatrická profesia, keď to tak poviem, je ako keby zaujímavá v tom, že očakávame, že tí ľudia vedia trošku rozanalizovať, že či iní ľudia sú pričetní alebo nie. Ale v zásade je podľa mňa správne, keď dnes vystupujú profesné stavovské skupiny a hovoria uh, svoje vyjadrenia k nejakej politickej realite. Ja som Akolo... za, ale boli teda oveľa mekšie ako na Mečera, alebo Mečera vyzývali, by odstúpil a odišiel z politiky, tak toto je také mekšie, je to také všeobecnejšie. Takže asi to vtedy vnímali trošku hustejšie ako dnes. Asi hej, no ale m, ako proste kde, kde, sú všetci ostatní, hej? Akože, akože, kde sú herci, kde sú... Ja, ako, hej, že, že z môjho pohľadu sú tie voľby zásadné, a po tých 25 rokoch zásadnejšie, alebo vlastne potom tom ako zásadnejšie ako, ako tie v 98, tie boli veľmi zásadné a po štvrťstoročí sú, sú, sú ďalšie takéto voľby. A mám pocit, že v tej verejnosti sa nevie pre, pre, presadiť táto emócia. Hej? Že ako, ako pracujú s ňou rô, rôzni ľudia, pracujú s ňou mimovládne organizácie, pracujú s ňou ako keby rôzni opinion lídry ale že ako keby tie politické strany nevedia takto uchopiť, žiadna z nich, pozdravujem progresívne na Slovensko, a, a, vlastne ako keby pokúsiť sa predať tej verejnosti, že toto je naozaj dôležité. A teraz, keď, ako, kedy, keď nie teraz. Hej? Mal by sa o to niekto pokúsiť. Hej? A takto dokonca trochu vnímam ten Matovičov výkrik, že on sa o to pokúsil, ho si ho absolútne odsudzujem. Ale proste čakal by som, že sa niekto pokúsi túto emóciu zmotniť na tom oveľa príčetnejšom a pozitívnejšom spektre. Tak už máme len dva týždne dovolieb, uvidíme, že či sa toho niekto chopí. Zaujímavé budú inak aj finálové debaty. Počkáme si na to. Poďme aj na ďalšiu tému. Hoci v prípade pani prezidentky ja nepreháňam, keď tvrdím, že presadzuje čisto americké záujmy. To ani nie je nadnesené, ani prehnané, ani nie je to ani expresívne. Hoci niekedy môžem použiť expresívny výraz. Aj ten je povolený v medzinárodnom práve. Preto americká agentka je úplne normálny výraz, na ktorý sa ona nemôže nevať. No to, to sa fakt teším na súdny spor, kedy ona ma zažaluje na súde a bude vysvetľovať, že nie je americká agentka. Zuzana Čaputová podala žalobu na Roberta Fica, predsedu smeru slovenská sociálna demokracia. Je to teda na ochranu osobnosti, pretože o nej dlhodobo šíri klamstva o tom, že je Sorošová americká agentka. Dobrý krok takto pred voľbami, zlý krok, Kubo, to je asi jediný spôsob, ako sa brániť proti klamstvám v politike, nie? Mm, neviem to vyhodnotiť na škále zlý alebo dobrý pred voľbami. Čisto prakticky je to dobrý krok, lebo ako už dávno sme si hovorili, že tie Ficové útoky voči Čaputovej a jej rodine presiahli mieru. A ako inak sa dá brániť, keď nie je takto? Hej. Uh, najvyššie si myslím, že to trošku môže byť takou tú loptičkou aj do toho verejného priestoru zo strany prezidentského paláca, že ten Fico naozaj prepáluje nejaké nepísané nepravidlá. Uh, len znova nemám pocit, že by sa, sa tejto loptičky niekto chytal. A... Uh, mm, ako rovnako ako, ako Petar Sabaka alebo, alebo proste aj, aj, aj niektorí novinári to spravili aj niektoré, niektorí uh, akože známi ľudia a proste ak niekto na vás takýmto spôsobom nevýbera neútočí úplne ok sa brániť. Hm. A on to bude asi trvať niekoľko rokov, kým sa dozvieme ako to je, nie? Ako žiaľ Bohu pri slovenského súdnictva áno, tak niekoľko rokov skôr by som to bral tak ako keby na, na niekoľko mesiacov a, a málo rokov, samozrejme, ten spor sa bude naťahovať, ale proste treba do toho ísť. Hej. Ako, ako nie, je, nie je v poriadku, keď vás niekto systematicky obťažuje, atakuje, uráža, vyhráža sa vám a podobne. Hej. A teraz to nie je len ako keby úroveň prezidentky, samozrejme, ona má na to rovnako plné právo ako občan tejto to krajiny, ale to platí proste aj pre kopec iných ľudí na... Na, na sociálnych sieťach a podobne. Hm. No a teda toto je spor, ktorý teda podala Zuzana Čaputová, ale potom jeden aj dostala od Maroša Žilinku, už keď sme pri prezidentke Čaputovej. A teda to e, ma prekvapilo, zastihlo ma to opäť nepripravenú, to sa mi pri Marošovi Žilinkovi stáva v poslednej dobe často. A teda e, Maroš Žilinka neposkytol prezidentke Čaputovej svoje rozhodnutia na základe paragrafu 363. Ona jediná má vlastne právo podať disciplinárne stíhanie na generálneho prokurátora. Nikto iný to urobiť nemôže. A Maroš Žilinka to odmietol. V podstate so slovami, že prezidentka na ňo nemá žiadny dosah a to je také dosť popretie aj celej ústavy, v ktorej vlastne prezidentka meduje generálneho prokurátora a aj na ňo teda podáva disciplinárku. Ako tomu ty rozumieš? Že tak... už sa úplne otrhol Maržilinka aj od ústavy, aj od iných vecí? No on je otrhnutý, otrhnutý z reťaze dlhodobo. A Čaputová zareagovala veľmi správne a v podstate podala rozpor na ústavný súd a požiadala ho o výklad kompetencií, čo je asi najčistejšie, ano. lebo ten ústavný súd definitívne povie, či má pravdu Dužilinka alebo nemá. No ale to sa nedá, že by povedal ústavný súd, že prezidentka nemá dosah na generálneho prokurátora, nie? Priznám sa, že neviem. Hej? Ako keby laicky sa mi zdá zdá to, to hodnotenie, ktoré si aj ty, ty povedala, že že Žilinka ide, ide proti tí ústave, ale tie nuanci by tam teoreticky ešte mohli povedať aj to, že, že to je tak, ako tvrdí Žilinka, hoci si to nemyslím. Ale veď dobre, keď to ústavný súd raz takto tak to povie, tak to, to bude jasné. Ako oveľa viac je, akože je, je to správanie toho Žilinku proste zaujímavé v tom, že, že on sa správa ako autokrat. Hej. A nie je ochotný zniesť akúkoľvek svoju kontrolu a svoje funkcie. A je, to proste ukazuje, že úplne tragickú voľbu, ktorú proste spravila táto vládna, vládna koalícia. Hej? Ja pripomeňme si, akože... Ale nikto sme nečakali, že to bude takéto. Zase, aby sme boli fér k tým poslancom. Bolo tam pár jednotlivcov, ktorí to, ktorí to už vtedy čakali a v zásade za Žilinku nehlasovali. Myslím, že to bola časť... myslím, aj on, a myslím, že to bola časť OKS v rámci, v rámci Cisásky. A No nečakali sme, veď, tak ako Žilinka kedysi ako pravá ruka Daniela Lipšica, s ktorým je dnes ako keby sú na, na, na hlavní nepriatelia. bol na Kočnerovom zozname prokurátorov, ktorý chcel dať Kočner um, vraj, vraj, zavraždiť. No tak, tak je to proste... Je to prekvapením. Hej? A ako, ako Žilinka je jeden z najväčších prešlapov tejto ako keby, no, Tejto. Už to je vládnej, už to je vládnej, vládnej garnitúry, jasná, predošlej. Už. už to je, už to prosím, je trikrát rozpadnuté. Prosím, už fakt No, je to totiž to pre mňa zaujímavé, lebo vlastne, ak si si istý, že rozhoduješ zákonne a prezidentka si od teba teda vypýta tie rozhodnutia na základe paragrafu 363 a ty si si istý, že rozhoduješ zákonne, tak by si asi nemal mať problémy to dať, nie? No, alebo si len proste ako keby egomaniak, ktorý chceš vyslať signál, že si necháš skákať hocikým po hlave a chceš vo verejnom prístore vytvárať zdanie, že ti tu žiadna čapotová bude proste mm, kázať, lebo máš možno nejaké ďalšie ambície, či už politické alebo proste vo verejnom živote. Skôr takto by som to hodnotil. No aj. on dokonca v tej reakcii povedal inak, že tú žiadosť vníma ako nepripustný tlak na svoju rozhodovaciu činnosť tak veď predsa on hovorí, že robí ako zákon káže a že je nezávislý, tak to toho predsa nemôže rozhodiť, nie? Tak, ja mám, že ten ústavný súd by nám mohol jasne povedať a myslím si, že, že Zuzana Čaputová by do konca svojho volebného obdobia má čas do júna, ako keby mala podať disciplinárny návrh na Maroša Žilinku, lebo tie, tie veci má už pozbierané. A dokonca si myslím, že že a tento sporotu o, o tie uznesenia hľadom 363 je len ďalším krokom k tomu, aby jej následné podanie bolo veľa silnejšie. Hej. Áno. Takže vlastne možno dobre. Budeme to mať vyriešené raz a navždy. Áno. To ako, ako toto je to dôležité. Treba si uvedomiť, že my sme stále mladá demokracia a tá ústava bola proste písaná v nejak, nejakých veciach a niektoré veci môžu byť nejasné, hoci z rodokonosti táto to nie je, tak nech o tom rozhodne ústavný súd, to je proste tá inštitúcia. No a pôjdeme ešte na moju obľúbenú rubriku Pýtajú sa nás naši poslucháči, ale ešte predtým ma trápi jedna téma, Jakub, a to je... Iba jedna? Táto jedna ma trápi špeciálne aj preto, že sa týka nás novinárov a to je spôsob, akým sme informovali Myslím, že úplne všetci, o dievčati, ktorá najprv teda celá Bratislava hľadala aj celý internet, lebo bola nezvestná. A potom, keď sa našla, tak najprv urobila policia hrubú chybu, že povedala, že vyšetrujú znásilnenie a potom mi médiá všetky. V rade za tým sme zverejňovali teda detaily, ktoré... Dokonca inak som videla, že zverejnila policia aj jej adresu v podstate, lebo ako dosť špecifikovali, že kde ona zo zastávky mala ísť domov. Tak... Um... Veľmi som z toho smutná o spôsobe, akým necitlivo informuje aj policia, aj média o sexuálnych násilných činoch. A predstavujem si seba, že by som mala teda 22, niečo takéto traumatické zažijem a ešte o tom vie celé Slovensko bez toho, aby, aby som na to dala nejaký súhlas. No, aj by som normálne zvážila žalobu na tú policiu, sa priznám, keby som bola na jej mieste. Asi áno. O, ono samozrejme v celej tej udalosti je proste sled udalostí respektíve sl, sled krokov, kvôli ktorému sa to žiaľ Bohu udialo tak, ako si to popísala. Hej. No, prvý moment bol, že v zásade sa hľadala nezvesná dievčina a vtedy sa zverejnili všetky informácie, ktoré mohli dopomôcť k jej nájdeniu. Vrátanie mena, vrátanie fotografie a teda. teda hej. Že na, na tom asi nie je rozpor, aj spätne sa zhodneme, že inak sa to nedalo spraviť. Hej. A po, problém nastal, keď, keď následne policia zverejnila potom, ako sa našla, a ako, keby v, v, a ako to vyšetrovanie vedú, a teda ako keby vedú, vedú ho v rovine nejakého sexuálneho násilia. A to už bol ten problém. A média v tom momente z rôznych dôvodov, a teraz ako mohli by sme sa rozprávať napríklad u nás na úrovni ni, ni redakcie, ako, ako tie procesy prebiehajú a kde sa častokrát v takýchto situáciách stánu, že, že hlúpe chyby a nie zámery, proste prebrali tie informácie, ktoré zverejnila polícia, niektoré médiá s tým aktívne pracovali, niektoré ich len prevzali ako, ako, ako proste fakt a tým žiaľ, žiaľ Bohu proste vytvorili veľmi veľký problém. Hej. Uh, dostal som aj také otázky, že či neexistujú na to guideliny a či neexistujú na to, to, to nejaké pravidlá. Uh, existujú, oveľa viac by som povedal, že sú nepísané ako spísané, lebo uh, tie, tie situácie sú tak, tak, tak rozmanité a tak... Na jednej strane rozmanité a na druhej strane nie sú tak úplne časté, tak, takto extrémne na, na, na situácie, aby sme ich vedeli postihnúť nejako v jednou a štvorkou. Dobre, na druhej strane m, treba vzdelávať ľudí vlastne v týchto otázkach a potom im to trošku skôr dopne, takže mohli by sme určite v tomto robiť viac a m, vieš, ono to nie je len pri tomto, a to teraz nehovorím, za deň, sme... Primárne hlavne televízie s tým majú problém a Bulvár, ale celkovo to ako informujú o ženách, ktoré niekto, nejaký partner zavraždí, hej, to sú femicídy a celkovo o tom sexuálnom násilí, že my sme so proste 100 rokov za opicami v týchto témach, ako my novinári myslím v obci, len tým, že nemáme žiadny syndikát, ktorý by bol funkčný a nejaké stavovské organizácie a nejakú akože etiku, že by to bola proste hamba, tak to, akým spôsobom o tom informujeme, je proste strašné. Čiže toto bol len ďalší symptom toho, že nevieme vlastne písať o sexuálnom násilí a o násilí na ženách a som z toho taká smutná. No. Tak to som chcela ešte povedať v tomto sobotnom špeciáli úplne chápem, bez toho opäť, aby som to nejak ako keby zľahčoval alebo niečo, tak práve takéto extrémne udalosti posúvajú aj, aj tie pravidlá, aj to nastavenie a ich vyžadovanie proste ďalej. Žiaľ Bohu. Hej. A žiaľ Bohu vždycky musí byť nejaká, nie že musí byť, hej. žiaľ Bohu vždy nejaká obeť vlastne Pomôže k tomu, veľa, veľa, počujete, veľmi ťažko sa mi to hovoril, pomôže k tomu, aby sa tie pravidla oveľa prísnejšie proste dodržiavali a, a formulovali a existovali. Je to trošku podobné ako keby s reportovaním o LGT plus menšine po, po útoku na Zamockej, hej, kedy sa vlastne spisovali na novo tie pravidlá akým spôsobom reportovať. No. Hmm. Soni, teda želáme všetko dobré, aby sa zotavila aj duša, aj telo. a poďme teda na otázky od našich poslucháčov. Jakub, tento týždeň mi neprišla spontánne žiadna otázka, tak som dneska... Spadli ti sluchadla, nevadí, tak som dnes... Um, Dala ráno ešte výzvu a prišlo ich zasa veľa, čiže som spokojná. Um, ale to teda... je prezdielal. Hej, hej, videla som. Takže opäť výzva pre našich poslucháčov. Môžete nám posielať hlasovky úplne akéhokoľvek druhu na zúzená.handzlová.sk a tú hlasovú správu napíšte aj teda... Um s predmetom v maili um, otázka pre volebný špeciál alebo hlasovka pre volebný špeciál. A keď príde tých otázok veľa na budúci týždeň, tak uh, spravíme špeciálne vydanie pred moratóriom iba otázky a odpovede. To môžeme, to môžeme, to je dobrý nápad. Uh, poďme teda na dve otázky. Tá prvá je od Tomáša. A tu je. Čaute, moje meno je Tomáš a táto otázka, mám teraz otázku ohľadne motivácia by ľudia zostávali na Slovensku. A teda otázka je, že čo by ste odkazali, alebo ako by ste motivovali ľudí, aby ostali, alebo prečo by mali ostať, alebo prečo by sa mali raz vrátiť na Slovensko, aj keď tie vlastne voľby dopadnú zle, pretože my to sledujeme celkovú tú atmosféru na Slovensku tak z pozdelu, hej, vidíme nejaké videá a vidíme nejaké komentáre na Facebooku a tak ďalej, ale povedzme si na rovinu samotného človeka, takože tá nálada ma nejak ne nezasiahne, hej, ale vy novinári dostávate akože poradne zabrať, pocitujete, to, tú negatívnu atmosféru akože na vlastnej koži, hej, rôzne výhražky a tak ďalej, ale ste motivovaní stále tú prácu ďalej robiť a neodchádzate, nezdávate sa a teda to chcel by som počuť od vás nejakú motiváciu, že ak by tieto voľby dopadli zle, čo vyzerá podľa preskumov, že pravdepodobne sa tak stane, i keď stále dúfam, že nie, tak ako by ste motivovali ľudí, aby sa i napriek tomu raz domov vrátili? Moja obľúbená téma. No, e, ja teda to, takúto skepsu nemám. Ja si myslím, že my sa na Slovensku máme veľmi dobre, že tu žijeme relatívne spokojný život, čo sa mnohých aspektov týka. Aj teda nejakého HDP a bohatstva jednotlivých ľudí, aj sociálnych rozdielov, celého systému sociálnych, sociálnych, si, sociálnych sietí, nie, ale sociálneho štátu, hej, dávky a to, že môžeš ísť na materskú a dlhšie ako 6 týždňov a že máme teda síce biedné, ale aj dávky v motnej núdzi a nenechávame ľudí ako v Spojených štátoch zomierať na ulici a píchať si tam heroín. Dokonca si myslím, že ani ten stav demokracie nie je taký zlý. Sme v Európskej únii, sme v NATO a okrem republiky, ktorá chce robiť referendum, nikto ani nehovorí o vystúpení z týchto dvoch inštitúcií, čiže máme nejaké garancie aj toho, že také zlé ako zamečera to určite nebude, aj keď Jakub teraz kýve hlavou a pochybuje, však ty si tu ten skeptik, ja som tu tá optimistka mám pocit, že sa extrémne byčujeme a že tá skepsa, ktorá tu je, pramenia aj z toho, že nevieme byť vôbec hrdí na svoju krajinu, že nevieme byť hrdí na to, čo sa nám podarilo, aj keď mnohé veci sa zatiaľ ešte nepodarili. A že strašne sme pozadu v tom, ako vychovávame mládež. Lebo v Amerike, v Spojených štátoch, proste každý druhý má vlajku aj hrdý na ten príbeh ako keby celej krajiny. A majú hlboké, hlboké problémy. A my teda sme králi v tom, že proste sa v podstate hámbime všetci, že, že sme zo Slovenska, aká to je krajina. Je. Tak ja túto skepsu vôbec nezdielam, nechystám sa nikam ísť. Počula som teraz minule aj v podcaste Milana Šimečku, že sa tiež nechystá nikam ísť a ten teda má za sebou ťažší príbeh, ako my všetci ostatní životní, ako disident. Tak ja neviem, ja túto skepsu nemám. Spomenula si toho Šimečku um, a ja som pred uh, troma mesiacmi prečítal jeho knihu uh, Medzi Slovákmi, uh, ktorú napísal vlastne taká reflexia po tom, ako sa vrátil ako niekoľko rokov žil v Česku a vrátil sa na Slovensko a Veľmi ju odporúčam, je to inak veľ, veľmi čtivé a rozprával tam aj o Československu a špeciálne slovenskom disente ešte počas komunizmu. A že aj tam prebiehala vážna debata o tom, že či odísť a žiť v zásade jednoduchší život alebo zostať a bojovať a napriek tomu ako keby tu trpieť pod nejakým komunistickým armom. No ale keď všetci odídeme, tak prenecháme túto krajinu, ktorá, ktorá, je našim domovom, ktorá je našim... Proste tu sme vyrastli, tu máme korene, a tu máme proste sociálne väzby, priateľov a teda. Tak vlastne ako keby prenecháme silám, ktoré... ktoré Ktoré to zdevastujú? Ktoré to zdevastujú? No hej, dobre, to ale vieš, povie. ešte mám pocit, že si ľudia extrémne idealizujú, že aké to je žiť niekde inde. Je? Že ako akože v každej krajine, aj na západ od nás, majú nejaké iné typy hlbokých problémov, v každej iné, iné sady, ale zároveň nie je jednoduché vôbec žiť niekde, kde presne nemáš tieto korene, lebo vždy sa tam cítiš trochu ako nejaký cudzinec, ako niekto, kto tam prišiel a, a, úplne tam nepatrí. Čiže to vôbec nie je taký jednoduchý život, že teraz si zbalím akože tri kufre a idem niekam žiť a budem sa tam mať fantasticky. Hej, že, že, strašne si to tak ľudia idealizujú. Podľa mňa je to náročné odísť do zahraničia. Ako chápem, že tá mladá generácia, špeciálne ľudia, ktorí vyrástli už v Európskej únii, to majú trochu jednoduchšie a možno to aj trochu inak vnímajú. Ale presne ako... Mnohí ľudia v zahraničí hovoria, že Nikdy sme nedokázali vnímať tamojšie dianie, aj keď tu žijeme 10 rokov, stále sledujeme politiku na Slovensku a stále sledujeme, čo sa deje na Slovensku, lebo to je proste krajina, s ktorou sa identifikujú a to nie je také jednoduché zrušiť. Mnohí ľudia to dokážu, ale, ale nie, nie, nie je ich väčšina. A Odporúčam vám sledovať seriál, ktorý sme začali publikovať tento týždeň pondelok, volá sa Nevzdali sme to s touto krajinou v rámci ktorého prinášame 17 príbehov ľudí, ktorí presne buď žili v zahraničí alebo sú len aktívni vo svojich komunitách, ktorí presne každý zo svojho pohľadu odpovedajú na, na tieto otázky. Prečo sa tu oplatí žiť, prečo sú ochotní tu zostať a napriek rôznym úskaliam, smútkom, strachom, nádejam, úspechom a neúspechom vlastne zostávajú tu a chcú žiť v tejto, v tejto krajine. Je to, máme vonku už 5 častí, ja som už čítal asi 10, je to veľmi silné z môjho pohľadu. A každý deň vychádza a, jedna, nie? Každý deň vychádza jedna, bude to vychádzať až skoro do volieb. A deň pred voľbami to zhrnieme všetko aj v printe, budete si to, to môcť prelistovať. A proste ako oplatí sa zápasiť o to, aby Slovensko bolo lepšou krajinou a zároveň aj keby tie voľby dopadli zle. Hej, ja, ja ako zo Sanandy niekedy poviem, že či 1. oktobra si nekúpim jednosmernú no letenku, ale, ale vôbec to nemyslím vážne. Uh, Aha, ja toto vôbec nehovorím. má niež. zmysel uh, zápasiť o to, ako táto krajina bude vyzerať. Jednoznačne. Uh, inak a podľa mňa netreba zase úplne sa nechať ako umárať tou veľkou politikou, lebo človek si vie ako lokálne urobiť veľmi pekný život. To ešte na to tiež netreba zabúdať. Tu je ďalšia otázka. Prišla od Dominiky z hodou do okolností. Teda Dominiku poznám je to... Asi môžem povedať, že kamoška je, keď sa so poznáme krátko. A pýta sa toto. Ahojte. Moja otázka je možno skôr postreh, ktorému úplne nerozumiem a občas mi prekáža. Prečo, keď sa stane niečo ako bitka medzi Kaliňákom a Matovičom alebo kolorové partnerky nahrávajú o ňom videá, sa toho média držia a rozprávajú o tom, píše sa o tom, keď príde na rozhovor spolustraník, venuje sa tomu dlhšie časť rozhovoru, než je potrebné. Mne ako voličovi to vôbec nič nedá a neprinesie a mám pocit, že sa tomu venuje zbytočná pozornosť, ktorá by mohla smerovať napríklad na školstvo a zdravotníctvo a skutočné problémy zakrývajú zástupné témy. Rozumiem, že je potrebné rozprávať sa o tom. Príklady, ktoré som vymenovala, nie sú určite OK, ale nie je dôležitejšie pred voľbami rozprávať sa viac o tom, čo nám ako voličom, ktorá strana a ktorý kandidát vie priniesť. V poslednom období mám totiž pocit, že keď sa chcem dozvedieť niečo pozitívne, čo sa na Slovensku udialo, musím si to vyhľadať sama. No o medvedoch a bitkách sa píše všade. Veľmi, veľmi veľa sme sa rozprávali o presne o tomto probléme na toho podcastu. no je to veľký súbor proste mechanizmov, ako je, ako je agenda setting a nástroje priamých akcií, ktoré využívajú teda stále viac politici hoci minulosti, to boli skôr ako keby aktivistické a mimovládkarské nástroje. A, no a problém je to, že média, ako sme my, by sme si prijali 100% Čitateľov a poslucháčov, ktorí by si chceli čítať o vážnych veciach a, a o problémoch a hlboké analýzy a programov, a, a hľadanie riešení. No ale nie je to tak žiaľ Bohu. Hej. A, A teraz. To nemá byť ako keby vyvíňovanie tých médií. A je na médiách veľmi záleží, akým spôsobom spracovávajú jednotlivé udalosti. Či vysvetľujú kontext, či, či nejakým spôsobom dodávajú tomu nejaký typ nadstavby, aby sa na základe toho ten volič mohol rozhodovať. Alebo sa len na tom väzu, aby mali kliky a nejakú sledovanosť. Um, takže... Neviem, no trošku to možno je alibizmus. Vieš prečo? Lebo... Mm... A teraz hovorím aj za seba. Určite, lebo keď to Dominika poslala dneska, som nad tým rozmýšľala, že aj ja niekedy stane mi, že niekedy sklznem do toho, že presne v tom rozhovore chvíľku ako točíš toho človeka na týchto veciach. Nevadí mi, keď to je iba chvíľku, niekedy, sa mi, niekedy, niekedy to aj mne ujde. Mne napríklad v tomto veľmi pomohol odchod z Facebooku, že mi to vlastne veľmi vyriešilo nejaké priority, že predtým sme, že, že aj som si všimala pri tých debatách potom, tom, čo som odišla z Facebooku, že niekedy sa v redekcii ľudia rozprávali o niečom, čo... Ja som ani netušila, o čom hovoria, že kto na Facebooku čo s kým sa pohádal Jaroslav Náď v komentároch s neviem kým už proste, alebo čo. A že jak som na tom Facebooku vlastne nebola už niekoľko mesiacov, že mi to prišlo absolútne banálne a že som nechápal, že prečo vôbec tomu venujeme pozornosť. Tak v tomto napríklad mne ten odchod z Facebooku veľmi pomohol si ako ujasniť, že čo je podstatnejšie. ale tiež som do toho sklzavala a zároveň si myslím, že Jednoznačne lídrom má byť v tomto verejnoprávny rozhlas a televízia, pretože tí z podstaty peniaze majú bez ohľadu na to, či klikajú, neklikajú ľudia a či to pozerajú alebo nepozerajú. Takže určite majú byť lídrami, keď bolo kvalitnejšie verejnoprávne médium, tak to určí podľa mňa laťku aj pre tých ostatných nejako. A teda viem si predstaviť, že by sme aj my niekedy distribuovali tie ľudské zdroje trošku lepšie, ale ale je nás málo vo všetkých médiách, je nás stále menej a to už je potom asi vyčitka skôr na majiteľov. Tak nie, zase treba si povedať nejakú ekonomickú realitu tých médií, žiaľ Bohu. Hej, ale to, je, to, je, zase, to je aj súčasť tej odpovede, prečo niektoré médiá aj napríklad smečku pokrýva do miery alebo, alebo podlieha tomu pokrývaniu informácií podľa toho, ako ich ľudia hľadajú a ich čítajú. A nie je to alibizmus, je to proste na to, aby som mohol robiť investigatívu, potrebujem niekde získať zdroje, lebo a tie, tie zase získam na, na obsahu, ktorý je povedzme, povedzme ľahší. A, ale myslím si, že všetky relevantné médiá sa snažia prinášať a veľa obsahu, ktorej ide ako keby po tom podstatnom. Hej? A a, a, potom je to už len na tých čitateľoch. No? Hm. Inak písali nám viacerí ľudia, niektorí aj, že, budú, že dúfajú, že budeme pokračovať týmto špeciálom aj po voľbách. <laughs> Ako to cítiš? A zatiaľ ma to ešte baví. <laughs> ja neviem, tak my sme sa dohodli, že to potiahneme do zostavenia vlády a potom sa uvidí. <laughs> podľa toho, podľa toho, že <laughs> aká tá vláda bude a či bude o čom v tejto krajine pustíme ešte Janu, pretože vynaložila veľké úsilie na to, aby nám tú hlasovku poslala, prekonala sa tak, aby to nezostalo bez ocenenia. Vážime si, že aj ľudia, ktorí nie sú zvyknutí hovoriť do rádia alebo nejakých takýchto vecí podcastov, nám posielajú takéto otázky. Dobrý deň, ja by som sa vás chcela opýtať, či sa môže podariť konečne presadiť vo voľbách právo dieťaťa na sprívod v nemocnici? Ja osobne som strávila 6 rokov v nemocnici so svojim dieťaťom a naozaj už začínam strácať nádej, že sa v tejto krajine môžeme posunúť vpred v tejto oblasti, ktorá sa týka základných práv No, nie je to úplne naša téma, Kubo, ale je to dôležitá téma. Ja inak sama som na terapii musela riešiť a nevedela, vytesnila som to, že som bola ako malá sama v nemocnici, bolo to teda ešte v 90. rokoch, a sú to traumy, ktoré si naozaj človek nesie celý život, prekvapivo, aj keď si to úplne nepamätáš, tak na to môžeš prísť, tak ako sa to stalo mne. Uh, prečo to ešte nemám vyriešené? Mne to príde úplne absurdné. Ja neviem odpovedať na otázku, že prečo to ešte nemáme vyriešené, lebo hmm. ako to riešenie je podľa mňa v zásade veľmi triviálne. Uh, a je to proste aj o stanovení tých priorít zo strany, zo strany ako jednotlivých politikov a potom naozaj ako keby snaženia sa riešiť rieši tie problémy, ktoré tých ľudí reálne netrápia. Celkovo ako problém zdravotníctva je veľmi zaujímavý a ja, ja, ja tomu vlastne nerozumiem, lebo ako fungujúce zdravotníctvo je naj, najsilnejší PR nástroj podľa mňa ako keby politické reprezentácie voči ľuďom. To hej, len je to extrémne komplikované a zdlhavé, ale vieš čo, paradoxne toto s tým sprievodom rodiča to vôbec nie je o nejakom komplikovanom systéme zdravotníctva, to je normálne, že basic human decency, že proste tí zdravotníci to nebudú vnímať ako záťaž a tí rodičia sú tam ochotní byť na stoličke, čo je samozrejme tiež nedôstojné, tak by to nemalo vyzerať, ale môže to byť taký ten úplne prvý krok že teda nebudeme sabotovať tých rodičov, ale budeme sa snažiť im všetkým dať priestor, aby tam boli. Lebo na druhej strane oni odbremenia tie sestry a starajú sa o tie svoje deti, dajú im napiť, neviem čo vieš, že to, to celé dáva zmysel, takže možno by stačilo proste preškoliť personál a riaditeľov nemocníc, lebo toto naozaj nie je žiadny komplikovaný rozpočet všeobecnej zdravotnej poisťovne, toto je naozaj pomerne jednoduchá otázka. Držme si palce a ja ďakujeme, že sa ozvala, držíme palce aj s deťatkom, verím, že už je všetko v poriadku. Jakub, záver venujeme vždy niečo Čomu zaujímavému, pozitívnemu alebo čomukoľvek, čo by si chcel poriešiť, tak čo máš tento týždeň? Tak začni. Ja mám začať? No v čase, keď toto budú naši e, kamaráti počúvať, naši posluchači, tak Tomáš Prokopčák sa bude ženiť, predstav si. To už si hovoril minulý týždeň. No, deň. ale teraz už to príde. Tak to je taká radostná správa u nás e, v redakcii. Inak on to asi nepočúval, lebo na to vôbec nereagoval. Podľa mňa on teraz <laughs> nemá kapacitu reagovať. reagovať A možno počúval len seba, to nevieš, že? <laughs> tak stále sa teším. Myslím si, že v Slovenskej národnej galerii sa chystajú dve nové výstavy. A na to sa celkom teším, lebo tá budova je krásna. Ono to zase nejde všetko naraz otvoriť, takže postupne sa otvárajú. Myslím, že sa to má venovať nejakému československému obdobiu maliarov, tak, tak to by som možno povedala. A, aha, viem čo. Začína premiéra filmu Šťastný človek, to je dokument o takom transmúžovi Českom, ktorý má muža Slováka. Žijú vo Švedsku a teda ten príbeh toho šťastného človeka je taký, že ešte keď pre tranzíciu bol žena, tak oni majú nové manželstvo, spolu dve deti a celý ten príbeh toho dokumentu sleduje tú ich cestu aj jeho tranzície, aj toho, že zostali spolu a je to vlastne taký krásny príbeh o láske a o rodine a pevných vzťahoch a je to veľmi, veľmi dojímavé, ja som to teda už videla. Um, je to veľmi prekvapivé, lebo väčšinou ľudia, keď sa rozprávajú o trans, ľudia chcú vedieť také tie explicitné, nepodstatné veci a toto je vlastne také vzťahové a je to veľmi pekné. Takže šťastný človek, to bude teraz v kinách a odporúčam to. A bude to potom aj na HBO, myslím, že od októbra toho, kto má predplatené, tak si to tam potom môže pozrieť. No a ja v zásade asi tiež pravím takúto, takúto verejnú pozvánku a v podstate už minulý týždeň, ale teraz najbližšie dva týždne, bude prebiehať viacero akcií po Slovensku. Jedna je, je pod hlavičkou Slovenskej teplárne vo viacerých kluboch a podobne. Druhá je pod hlavičkou Chcem tu zostať. Budú to proste koncerty, podujatia, diskusie, ktoré v zásade majú povedať, že... Záleží nám na tejto krajine, chceme tu, chceme tu zostať, chceme Slovenská tepláreň, chceme rovnosť proste pre všetkých. A, a je dôležité byť súčasťou verejného života, navyše spojiť príjemné s užitočným, tak ak nebudete mať čo robiť, utekajte si započúvať nejakú hudbu alebo ísť na nejakú zaujímavú prednášku a, a vyslať signál, že, že tu chceme zostať a záleží nám na tejto krajine. Držme si palce, o dva týždne sú tu voľby, takže budúci týždeň ešte normálny špeciál a potom dáme taký ten moratórny a možno špeciál aj potom, keď už budeme vedieť, ako to celé vlastne 30. septembra dopadlo. Náš odkaz je trvalý, choďte voliť, nenechajte druhých rozhodovať za vás a počujeme sa opäť o týždeň aj s Jakubom Filom, zástupcom redaktorky Denika Sme. A Zuzana... A to... Nevyšľa, a zase, to A, že sa na vás aj Jezus Kakovačiť moderátorka Deníka Sme. Do budúceho týždňa ešte tento záver docvičíme. Majte sa pekne, zostante zdraví a do počutia opäť o týždeň.